Čaute ľudia, vás vítam u ďalšieho videa, no a dneska pôjdeme extrémnou jazdou a potom si skontrolujeme, či je to auto v poriadku. Dobre? Tak ideme na to. To byl. Ty vole. Tak už je, že není v poriadku. Ale ľudia, on mi narazil do boku a to zobralo aj kapotu. Teraz som jazdil s tým autom a nič. Robil som také ostré zatačky a nič. A teraz? Jak natáčam, on je porád. Máš. Ej! On cúval. No, ja vám to ukážem, že on mi narazil do boku ten žobrek. Vidíš? On mi to splácol. Počkaj, asi nájdem nejaké nové auto a s tým pôjdeme ostrú jazdu. O, tak to je pomalé policajné auto. Ako. Takže ho zeberem chvíľu a pôjdeme sa ním ešte chvíľočku, aby sme našli dobre nejaké auto, potom ho zastavíme. Tu je pekné. Počkaj, stoj! Ja im to tu zastavím, aby sa nepohli. Ne, ty izlák. Ne. Ukáž. Daj mi ho. Čakaj, rýchlo. Tak nepôjdeme na ostré jazdy, ale... Mi sa nezavreli dvere. Ukáž, ja idem na parkovisko. Kamo, toto auto je hrozne silné a to potom sa šmíka. Ja na toto neklikám. No teraz som na to klikol. Otočiť. Jej! Jej! Mne sa vyplo. Si robíš prdel. Mne sa vyplo. Počúvaj. Mne sa... Kámo, mne sa vyplo. Ale však... Mne sa vyplo. No, tak pekne. Keď sa vám dymí auto, tak sa vypne vždy po nejakých minútach. Ja som s tým jazdil, narazil som na
ľudia natočiť z tohto ďalšiu časť, zatiaľ čau.